Pozeráte prvú časť návodu k systému hromadný mail.sk. Začneme vytvorením databázy a následne do nej nahráme kontakty. Vytvoriť zoznam kontaktov. Názov našej databázy, povedzme firmy. Odosielateľ, ktorý sa bude zobrazovať. Firma SRO. Váš mail odporúčame taký, ktorý používate minimálne alebo ktorý je určený na automatické veci. Napríklad no reply, teda nie je svoj štandardný, lebo vám môže zahltiť schránku. Toto si samozrejme môžete nastaviť aj pri každom odoslaní aj samostatne. Ďalej, údaje, ktoré chcete mať v tej databáze. Dátum narodenia to pri firmách asi nie, fax možno áno, IČO áno, kategória môžeme dať, kraj, mesto, popis firmy, ak máme v databáze, v tomto prípade áno, titul to asi nie. Tieto všetky údaje budeme mať v databázi, ale nemusíme, môžu zostať aj prázdne. Uložiť. Vytvorili sme si novú s názvom firmy. Môžeme pridať aj jeden kontakt, ale nás teraz zaujíma import z CSV súboru alebo z TXT. Importovať kontakty zo súboru. Vyberieme si najskôr databázu, kam to pôjde. Ak chceme, môžeme použiť aj tieto veci. Prepísať existujúci kontakt alebo pridať do autoodpovedačov. To je v prípade, ak sú v danej databáze nadstavené autoodpovedače, napríklad každých 7 dní určitý seriál poslať tým ľuďom. Ďalej, oddelovací znak, to je veľmi dôležité, podľa toho systém bude vedieť, kde je daný údaj, kde je ulica, kde je mesto, čím sú tieto údaje oddelené. Väčšinou to býva tzv. Bodkočiarka, alebo v textových súboroch tabulátor. My budeme dávať textový súbor, takže dáme tabulátor. Zapúzdrenie v tomto prípade nepoužívame. Zvykne sa dávať toto ako zapúzdrenie niekedy, keď mám určitý mailový systém, exportuje maily, tak vám pred každý mail a za každý mail dá tento apostrof. To je tzv. Zapúzdrenie. Tuto to vidíme na príklade. Tu je oddelovací znak a tu je zapúzdrenie. Načítame si súbor. Test. Dáme ďalej. Pozor, súbor musí byť vo formáte UTF-8. To je to jazykové kódovanie, nesmie byť Win1, 2, 5, 0, lebo vám nezobrazí mekčene a ako náhle bude mekčeň v databáze, tak tento preskočí a zostane vám tam prázdne miesto. Preto musí byť v kódovaní UTF-8. To sa robí, keď máte napríklad databázu v Exceli a dáte uložiť súbor ako Unicode. To je UTF-8. Alebo potom manuálne technici to vedia spraviť. Takže ďalej. No a teraz musíme systému povedať, v ktorej tabuľke je ktorý údaj. V tejto tabuľke je názov, takže my musíme si to uložiť pod názov. Nemôžeme to dať oslovenie, ale ani nič iné, ale iba ako názov firmy. No, v tomto prípade názov firmy nemáme v databáze políčko, takže to môžeme kľudne vynechať, žiadny. Dáme si IČO, alebo to môžeme dať do oslovenia. Tak v tomto prípade to dáme do oslovenia. IČO. Ulica patrí do ulice. Kde je ulica? Štát, PSČ, telefón, mesto. No. Tak, v tomto prípade ulica nie. To si treba tieto povytvárať, to si ukážeme inde. Napríklad teraz nás teda bude zaujímať iba IČO, toto teda dáme preč a bude nás zaujímať mesto, odkiaľ je, možno, že budeme podľa toho cieliť. Samozrejme e-mail, kategória, to môže byť firma, napríklad odvetvie firmy, počet zamestnancov, popis firmy,
môže byť aj nemusí, telefón alebo mobil, ako chceme. Tak, fax, web tam asi nemáme. Nie, v tomto prípade nie. Dobre, môžeme to importnúť. Týmto sme si vlastne tomu systému povedali údaj, napríklad e-mail, kde je v ktorom políčku. Či je ako prvý, alebo ako druhý. Môžeme si ešte ukázať, ako vyzerá. Tak ten testovací súbor TXT vyzerá takto. Oddelovací znak je tabulátor, to znamená toto. Vidíme to. Prvý údaj, druhý, tretí, štvrtý a my vlastne systémom musíme povedať, ktorý údaj je e-mail. Tu je e-mail, tak ďalej a tak ďalej. Dobre, toto nás nezaujíma. Ďalej. A už len spustíme import. Systém bude importovať, samozrejme nemôžeme čakať, že to urobí v priebehu 1 sekundy. Tie údaje sa musia načítať z toho súboru a každá položka sa pekne musí zaradiť do svojej tabuľky. Tým pádom máme importovanú databázu, vrátane diakritiky a je pripravená na odoslanie. V ďalšej časti si ukážeme vytvorenie e-mailu a následne jeho odoslanie a taktiež aj odoslanie v rámci selekcie.